Sus. Ya son uvas, un nuevo video. Vítamos un nuevo video. Es un bísimo video primero que Cody. No tu preparamene ni me siento a Cody. Tak, y te na to. Ok. Takže. Najprv ideme sem. Kód. A prvý kód je. Nemusíte na to prostě používat caps lock, iba klasické, protože všechno je OK. R, I, L, I, A, S, I. Máme 500 medíků. Další kód. B, A, R, O. O, B, O. Další money máme. Potom je tofu. T, O, F. Dvoma U, nezabudnite. 400 medíků. Jde. B, A, R, O. Baro. Ok, čisté baro. 500 medíků. Potom je F, I, S. Vice. Ok. Der. 500 medíků. Ok, další jdeme. Buz. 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 Tak. Buz. Tak. Inter. Máme 500 medíků. Ale iba vám povím rychle jednu věc. Ty medí, čo dostáváš, tím to dlhšie hráváš, tak dostáváš viac tých medov. Toto je môj skúšobný druhý účet, ktorý mám už asi 3 roky, alebo koľko, neviem presne. Tak, okej, okay, nebudem to keď nejak. Hive. Ďalší Hive, ako Minecraftový server Hive. 200 medíku máme. Ďalej. Také ťažké. Budeme to takto robiť pomaly. Unbi, liev, liev. Ok, toto si zapamätajte. 200 medíku. Honey. Honey is money. Ok, zapamätajte si. Trošku veľké, tak tie veľké vám budem. Tie veľké vám budem hovoriť, lebo a ukazovať lepšie, lebo tie sú dosť dlhé. R a O. Crow. 400 medíků. Secret code. Secret code. 200 medíků. Potom je Russo. Další medík. Máme update. P, D, A, T. 200 medíků. Potom je čapka. H, A, T, S. Čapky. Potom je 7 I. Další 400 medíků. Sorry, jsem to tak spíšlo spravil. Je Pikes. Takže toto je další. Enter. Medíku. Potom je Cute Bee. Cute Bee. Máme 200 medíků. A potom posledné. To je Blimbaro. 200 medíků. OK. Tak to bolo z nášho videa všetko, čo z nášho B-simulátoru. To je úplne všetko, čo tu máme. Počkajte, rýchlo tuto vyberiem túto čestičku.
Medicek. Halo. Zmedík. Ja sa musím pripojiť do grupy. Ja nejsem v tomto v grupe. Tak. To je z nášho videa všetko. Keď sa vám video páči, dajte like, odber, komentár. A ja sa s vami lúčim. Čau.